Takže ja vás vítam pri novom videu. Konečne sme sa zbavili všetkých škaredých, hnusných a nepríjemných aut. To nazývaš pekne? Konečne sme dospeli do normálneho štádia, kedy máme krásny Touareg a ideme robiť takú iba malinkú drobnosť, lebo tieto auta sa skrátka nekazia, tie sú spolahlivé, hej, a ťahajú všetky ostatné Fordy. Máme taký menší problém, ktorý sa stal už asi pred pol, 3/4 rokom. No a stalo sa to, že keď si sadnem, tuto máme Klimatronic jednotku a v podstate celý problém je vyhrievané sedadlo, ktoré má 3 stupne. Prestalo čiastočne kúriť, tento spodok prestal kúriť, vrch kúri stále, ale správa sa to tak dosť nevyspytateľne, pretože ja to síce môžem zapnúť na 3, ale spodok nekúri, zadok vlastne chrbát kúri až moc. Keď to dáte na jednotku, tak to kúri zase inak, hej, je to proste celé, to je domotané, samo sa to vypína, samo sa to zapína, že pravdepodobne je to doblbnuté, pretože tam by mali byť tepelné snímače, keď je to skrátka nastavené na 3, aby to nekúrilo proste veľa. Vykúri a potom sa to ako keby stiahne samo. Pravdepodobne keď ten spodok nekúri a kúri iba chrbát, tak je to jednoducho domotané, je tam nejaký buď spoj na hovno alebo niečo. Každopádne už som to teraz riešil, boli tam predraté káble, tak uvidíme čo to bude teraz. Ako môžete vidieť, teraz to funguje normálne. Zapnem na 3, na 2, na jednotku, ale počasie sa to buď samo vypne, alebo sa to prepne na jednu hodnotu, alebo to proste robí to úplne kraviny, hej. Že je tam pravdepodobne nejaký problém a kvôli tomu budem musieť vybrať sedačku. V prvom rade by sme sa mohli pozrieť, čo sa tam vôbec naš robí, že? Čiže, ale pusti mi to rýchlejšie. To nejde rýchlejšie, bohužiaľ. Zajeb turbo. On je rád, že je rád. No, Takže nehajú na pokoji a on je rád, že taký, aký je. No, dobre. Čo to máme? M10. Si normálne som dobrý. Je to M10. A to je prístup aj ku penázom. Budete mať po vtákoch, keď sa odopte z elektriky. Je to piči. To je asi 15 miliónov štekrov, však tam je toľko airbagov, že... No ako môžete vidieť, všetky štekriky máme poodpájané a airbagový na sedačku, aký sú tam. Ideme to vybrať ven? To je taška jak život. Však to najednáš, ty si sa najedol. Sedačečku bežového charaktera máme venku. To potom, keby ste nevedeli, tak v Touaregu sa nachádza tuto vlastne pod týmto baterka. No, sedačečku by sme mali venku. A vzhľadom na to, že ja už som to raz rozoberal, pamätám, že ako. A potom v podstate celý ten poťah, ktorý chceme dať vlastne vonku, je tu nacvakaný na týchto somároch. Svetielko, to sa vybere vonku, no a v podstate celé je to ako keby takto natiahnuté na tom. A tuto pod tým, keď toto dáme dole, tak tu už by sme mali vidieť tie káble vlastne k tomu vyhrievaniu. Šťava tam ísť akože musí, pretože v podstate zadok kúril stále. Tá ritka nechcela kúriť, ne? Tak to bol najväčší problém. Zapnem si túto moje svetielko. Gynekologické rukavičky. Tu sú! Hin, vidíš ho? Hajzla, hen. Tam je, schovatý. Či som vtedy vyberal aj tie boky. Tuto sú malé šrubky. Tu je jeden pin, áno, tento treba dať dole. Ty nevieš, čo ty piču o ten výškok. Ty piču o ten Jebe, aké CDčko sa ti robí, ty kokot. Ty začínaš byť plešatý normálne. Chlapci, toto je akože inak bomba vec. Odporúčam tému 290. Úplná bomba. Investičný boh. Ja viem. To piny tak neznášam, tieto vyťahovacie zobraky. Krista, dones mi niečo. Tebe to musí úplne jebať, alebo ja neviem. Však kokot, aké chceš, povedz. Potrebuje aj vidličku, výškeru. Všetko bude, neboj sa. Je dobre však. Ježiš, to si mi fakt donesol tú malú, chod si to zobrať a dones mi tú veľkú. Máš kokot. No, vidíš, konečne si tam. Zatiaľ, čo si ty štelo a rádio, tak ja už som prišiel na to, že sa musí takto vytlakať, vidíš to? Čiže to drží jak židovská viera toto. Túto zrápim, kurva. Počkaj. Túto vykmasnem a letí to tam. Ej, kakot, tupac. Jedna pičovina. No piče. Dobre, lenže kabliky. Púpava, nie je to tam. Jak sa to vyberá? Tak mám robiť, keď nevidím. Ja už viem, prečo sa to dojebalo. Aha. Audi, Volkswagen.
Dôležité je, tuto tento kúsok, ktorý teraz budem vlastne dávať dole, tu si treba dávať veľký pozor, pretože tuto v podstate, keď idem popod tú s tou vidličkou popod ten koberček, je tam strašne veľa kábov a strašne veľa takých záležitostí, ktoré pretrhneme, tak asi to bude pičovať, hej, takže treba najprv prstíkmi si takto začať a potom už keď tam je trocha viacej priestoru, potom som tam už možno strčať aj tú vidličku, takže uvidíme, že ak to pôjde. Samozrejme, každému sa to musí stať raz. Mne sa to stalo samozrejme tiež. Odjebal som to. Piče! Tak ale čo keď on to tam drží, jak židovská viera? To mi to podarilo proste trošičku, jak sa hovorí o odjebac. Hej. To je nové, že kurva vyjebaná. Robrak, skurvin. Záber! To tam inak drží. Do piče! Krista! No boha. No už aj druhý som odjebal, super, do piče. Otázka pokračuje, odjebe aj tretí. Tento som neodjebal, dobre. Ty kokot. Takže tieto dva musíme dať nové, lebo tie sú piči. Dobre. Výborne. Tak tuto som si myslel, že tie káble uvidíme, ale neuvidíme ich ešte. Musíme to vlastne odčaluniť ako keby ešte viac. No, teraz v podstate ešte tuto hore nás držia vlastne takéto tie naťahovacie tieto zobráky. To by to malo ísť takto. Ty tam zás držíš jak židovská víra! Chcelo sa mi dojebať moje krásne svetelko, čiže ideme Lukášovým spôsobom, a.k.a. sekundové lepidlo. Pre istotu to zalepíme. Po piči lepiči. Oj, kurva! Ani očko nenasadíš! Hajzel. Vyjadri sa nám k tomuto. Nejde to! Áno, poď, daj tam niečo na tú tyčku. Po 48 hodinách sa tomuto kokotovi podarilo dať dole túto penovú pičovinu. Lebo keď ho dojebeme ešte viac ako je, tak už to nebude kúriť absolútne. A ja potrebujem mať teplo v prdelke, hej, takže... Poha, vypni si tie skurvené žiarovky, ty koko, na to video nie je ani materinu piču vidno. Aha, že ono, vieš čo? To pravdepodobne ešte v tomto vnútri budú snímače, ktoré snímajú, že či tam sedí niekto alebo nie, bezpečnostné. To vyhrievanie by malo byť toto. Tento, čo som neodpojil, áno, tento. Tu bol celý problém v podstate. Tuto v tomto, ja som to tu vtedy zaizoloval. Tuto to bolo niekde predraté, preto to nekúrilo, lenže rozmýšľam teraz. Ono to je nové z Ukrajiny. A dosť do piče. Ja by som to neriešil nejakú opravu pičoviny, ja by som kúpil nový poťah, ešte by som ho dokonca mal akože aj pekný, lebo tento už niečo za sebou samozrejme má. Lenže problém je, tento poťah, takto ako ho tu vidíte, bez toho molitanu, len čisto ten poťah, to je 850 € bez dane, len ten poťah. A to len preto, že tam je to vyhrievacie teleso, ktoré vlastne je ako keby priamo našité v tom 850 € bez dane, do toho nedám ani kokot. Takže budeme to musieť zistiť, že prečo to nekúri a nejakým spôsobom to opraviť. Neštartuj to, ty kokot priebaný! Si jebnutý, veď mám airbagy poodpájané, všetko, ty kokot! Do piče dojdeš a hneď kokotiny robíš, do piče. No však treba one. Jebe ti? One. Pozri na ten volant. Dobre, ty kokot, prestaň do piče. pozri na tie pa- Če, ty zmizni do piče, normálne, ty robíš mi len nervy. Ešte najväčšia sranda. Za každým, keď tu mám my, ja alebo Tobias, naše auta, to robí piču. Hej, ale nerobím im kokotiny, mám tu zosedačkou do piče. Máme to zdokumentované, hej? Nezabudni na to. Počúvaj, ma strihaš to ty, takže tie kokotiny vymazať. No! No, sme mali. ty kokot. Dobre, drž piču už, Boha Krista. Super jebané, pozri. Aha. Big, káble. No. Je kurva ratatuj. Takže to, čo som si aj myslel, že sa stalo, tak sa to stalo. To znamená, že tá sedačka nekurila, nevedela, akú má teplotu, tým pádom to robilo kokotiny. Akorát je otázka, že prečo sa to prejebalo znova. Nič, ideme to rozčaluniť a ideme to opraviť. Kúkaj na tie športové sedačky, to by som mal dobre do piče. Originál. Bacha, aby si ho nepretrhol ten monitor, lebo to nechcem ani vedieť, koľko to stojí, môže zase stať Mailand. Nájdi mi Tuareg s takouto bežovou kožou. Vieš, koľko ich je? Tak asi 5 možno. Ty potrebuješ molitán, nie kožu. Ale aj tú kožku by si keď sednul. Kúkaj na to, aký je ten kábel, však ho zlomím. Tvrdý je ako kokot. Zás budú musieť rozdieľať celý traktor. Predkožku, dvoch aligátorov. To je zlieva. To je ešte staré poctivé vozidlo. Ty drž piču, ty si na búri. No, takže to, čo som si myslel, že sa stalo, tak sa to stalo. Vzhľadom na to, že to auto už nejaký vek má, samozrejme tu si môžete všimnúť na tomto kábli, že už aj ten začal samozrejme vypovedať svoju primárnu funkciu, no a tieto už boli vlastne odpalené. Tu môžete vidieť tie moje vlastne spoje, čo som robil vtedy, lenže problém je ten, že ten kábel je strašne tvrdý a je dosť pravdepodobné, že keď to zase dáme dokopy, tak sa to stane znova. Čiže my skúsime v podstate celý tento pás dať nejakým spôsobom preč, odlepiť to, pozrieť sa, že pokiaľ ten kábel ide a pokiaľ je taký na hovno, až vlastne ho nadpojiť a uvidíme, že ako sa to bude dať spraviť. Skrátka tie káble treba vymeniť, hej, sú už staré, sú sprhnuté a tým, že je tam teplo, že to vykuruje, tak pravdepodobne stvrdli a takýmto spôsobom sa lámu, hej, ako môžete vidieť. Tuto vchádza dovnútra
No a tam už je to vyhrievacie teleso. Dobre, Ale zachovať farby. Palíme. Počkaj. Chlapci, zachovať farby, lebo keď to napojíme naopak, tak to bude v piči. Aj keď ako je to cievka, teoreticky by malo byť jedno, ako to napojíš. Teoreticky to môže byť na piču, takže... Dáňo. Nebudem sa k tebe vyjadrovať, lebo keby sa vyjadrím, tak budem veľmi zlý. A dosť do piče. Pokiaľ to auto nemá žiadny teplný snímač, keďže sme ho tu nenašli, aj keď neviem, boh vie, možno toto je nejaký snímač, tento druhý kábel, čo tu je. no to sníma teplotu. Aha, buzerant, už ho našlo. Systems. Počujete ma, dajte toto číslo do Google, že čo ti nájde. Bo napadla mo to, že v podstate, ak toto není snímač, ale je to... 7, piča, 6, bodka, 9, Vieš čo ma napadlo, keď sem dám náhodou nejaký hrubší kábel alebo niečo, bodka, tak aby to neujebávalo ten 551. odpor, vieš? Bo ono si to pravdepodobne merá asi na základe odporu, tam nebude žiadne teplné čidlo, toto bude váhové čidlo. Ty kokot! Našlo mi tu presne to isté, ale AF. Holé cecky ti našli. Holececky.com. Data Redport, volume 2, čo ti jebe? No ukáž nám, ako sa v tento teraz momentálne sedí. Vidíš, sadneš a ideš. Po piči, jak bavoračiku. Aj opierku máš. Originál, však natáčam, ale kokota. Elektrika tonko, ty kokot. Máme kablíky. Neviem, ak sa dobre započúvate, tak budete počuť jeho praskajúce členky pojebané. Ty kokoček, počkaj, na budúce pôjdeš pešo, nikto počúva nepríde. Hej! Babci, viete čo bude akože adventová? Do piče, jeb sa na to svetlo, prosím. Dobre, ten kábel relatívne vyzerá byť v pohode až potiaľ to niekde, a ostatný je tvrdý. Zákryš. Rádio vyplo. Takto môžete vidieť, že takto dopadne ten kábel, keď už je teda... Jebe ti, však to je presvícené, keby tu kokot aniel zletel z neba, ty kokot. Takto dopadne ten kábel, keď už je starý a keď sa na tom sedí, takto to dopadne. A to je presne problém, prečo to prestane kúriť moju krásnu prdel. Letka, kolega, letka. To chceš fajčiť? Trh tam piču, hej? Telo kábel. Aby to doštáhlo potom do štekra, vidíš? Sa roztop do piče. Už mi daj pokoj. Dobre, už ma neotravuj, už to mám plné zuby. Presne toto si hovorí Paťo, keď zavolá Tobie, že treba vymeniť olej na ďalšom novom aute. Spojené, vidíš? Spíš o to. Dostali sme to do takéhoto štádia. Tie zdrhávačky by mali zamedziť pohybu. Ono to v podstate pokračuje ďalej, tade to ven. Tie sedačky, títo nové káble už by mohli mať tú pružnosť trošku lepšiu, takže tie už by nemuseli sa takto lámať. Šani! Prišiel nám tu ďalší člen, Tobias, povedz nám niečo k tomu. Tá za auto. Sedačku by sme mali. A to by sme sa vidieť Ideme, momentálne sme sa dostali do štádia, kedy už sme poskladali túto nádhernú sedačku. No nervy mal kokot do piče, mu skoro prvá cieľka vyjebancov. Tak veď ale kokos, keď toto je tu do piče taký prístup, jak do peniazom. Hľadanej šicku, električky. Povedz nám nejakú inteligentnú vetu k tejto pičovine. Zdržal sa komentára. Nemáš to naopak, ty kokot? Boha Braňo, to čo keby si hlavu zapojil niekedy? Počkaj, jak som sa tu s tým teraz zjebal 4 hodiny a zapojíme to do toho auta a nepôjde to, tak prisahám Bohu, niekomu odjebeme hlavu. Hotov som. Zdravím vás. Robili sme Paťového Tuarega a v predošlom videu ste mohli vidieť, ako Paťo poznamenal ten výfuk na tom skurvenom Mondeu, že čo sa tam akože deje, že za chvíľku mu odpadne sám a že bude mať dobrý zvuk, nie? Ten výfuk teraz odpadol na ceste. Nedá sa nič robiť, ideme drotovať, takže som zobral 46-ku, túto bakšamenty od Paťa, akože stavebné vozidlo jak nikdy. A viem, chodí sa smiali, že proste je to zhnité, neviem, tak čo už no, to sa stáva. Špeciálny majiteľ Fordu. Všetko ľadí šebu, že? A piči, odrapím ho. No, vyzerá to asi nejak takto. Na to odjebalo. Dočasné riešenie na prechod, lebo to vôbec nešlo. Zdrhávačky, lebo zdrhávačky sú život. To ma zaujíma toto. No pozrieme sa na týchto kokotov, čo sem došli. Nerob. Kurva drifteři. To co je toto? Kurva drifteři. Co mi drifteři odjebaliście? A už sedí. Co mi drifteři odjebaliście? Tylko ty gówno, co odjebali? Piče vyjebanej, skurvenej, vykurvenej kurvy, špinavý som jak bezdomovec vyjebaný piča! Ale je to 1-0 pre mňa. Nejako sme to tam nahodili, takýmto spôsobom.
Pozapájali sme kábliky, nechali sme to chvíľku kúriť. Uvidíme, či to začne kúriť. Dúfam, že hej, lebo ak to nezačne kúriť, prisahám Bohu, že niekomu odjebem hlavu už, fakt. Takže sedačičku máme nahodenú. Však ale ono to kúri! Hej, dobre. Mission complete. Sedačečka nám kúri, popracujeme bordel. To čo je toto? To čo je? V tomto videu sa nadávať nebude. Skurvené, vykurvené, No, takže Tuarega sme síce opravili, ale medzičasom stihol ten kokot odjebať výfuk. Takže ďalšie video bude pravdepodobne o tom, jak navárame výfuk do piče na mondel. Nebudeme dávať, čo im to na spoli dáme do piče, na čo chceš povedať? Je to viac menej úplne upiči. Vyhneme, 20 minút roboty. 20 eur roboty, jasne, ty kokot, toto vetu milujem. Aj toto som si myslel, že bude trvať tak maximálne hodinku a pol, no a je 9 hodín zás do piče.